Ako deaktivovať pluginy v systéme WordPress? V administrácii po prihlásení do vášho účtu klikneme na doménu, pri ktorej potrebujeme deaktivovať pluginy. Deaktivácia slúži napríklad na opravu web stránky. V sekcii Hosting klikneme na možnosť FTP a súbory a následne vyberieme správa súborov. V správe súborov dohľadáme súbor plugins, ktorý sa ukrýva v rúte domény. Vo väčšine prípadoch ide o adresár public HTML, prípadne môže mať aj názov vašej domény. Otvoríme súbor WP Content a následne uvidíme súbor plugins, ktorý môžeme deaktivovať premenovaním. Premenovanie tohto súboru spôsobí deaktiváciu všetkých pluginov, nakoľko WordPress s nimi komunikuje pod názvom plugins. Keď ho premenujeme, WordPress ho nenájde. V prípade, že si prajeme pluginy opäť aktivovať, vrátime súboru pôvodný názov.